Nachádzame sa na benefičnom behu, ktorý je určený pre Martinka, ktorý trpí Lewy-Barrovej syndromom. Tento beh organizuje Chadim z Charity. Na tomto behu sa zúčastňujú ľudia z 3 krajín a ľudia všetkých vekov. Chceme sa ťa spýtať, že tu sa vlastne vždycky vyberá, že Chadim z Charity vždy to organizuje pre nejaké dieťatko. Pre túto akciu si vybrali teba. Máš toho veľkú radosť? Áno, mám. A povedz mi, ako si prežíval včerajší večer, keď si vedel, že čo sa dneska bude odohrávať? Plný očakávania. A s kým si tu ty prišiel? Povedz mi, kto ťa doprevádza? Mamina, táto, biat a kamarát. Na čo sa tak tešíš úplne, že najviac? Na ten beh. Ako sa voláš a odkiaľ si? Tak ja som Noa Lopušanová, som zo Žiliny a hrávam hokej. A ja som z toho Charitého, volám sa Vladimír Balek a ináč tu mám nejakého Vladobora. Tak moje meno je Vanessa a prišli sme zo Žiliny. Ja sa volám Elizabeth a som z Bulharska, zo Sofie. No, pochádzam z Kremnice, reprezentujem mediálne centrum NCčko. Zdeněk? Silva z Krmelína. Som zo Žiliny a volám sa Iveta. Ako sa ti bežalo? Bežal sa mi veľmi príjemne, aj keď trasa bola veľmi ťažká a veľmi blatná, ale bolo to fajn. Perfektne, super. Tak trasa bola trošku náročnejšia, keďže tam bolo blato a ten terén nebol veľmi dobrý, ale určite skvelý beh a som rada, že som tu. Nečakala som, že tam bude tak strašne moc do kopca, nečakala som, že tam budú aj kamene, aj potôčky, aj voda, aj mostiky, proste mali sme zo všetkého potroška. Ťažké, ale príjemné. Bežal som 10 kilometrov, trať bola nádherná, musím pochváliť organizátorov, veľmi to bolo perfektne pripravené, perfektne značené. Behali sme 5-kilometrovú trasu a nečakali sme tiež, že bude taká náročná. Nakoľko sme šli aj do kopca, aj z kopca, aj s blatom a s kameňami, takže áno, ale bolo to fajn. Že táto z tých tras, čo som prešla, bola náročnejšia, lebo som išla cez les, ale zase bola nádherná. Takže keby trocha museli človek dávať pozor, aby išiel pomedzi konáre správne, ale bola úžasná. Super. Je chůze indiánským způsobem a pecka. Trošku promočené, ale inak dobrý. Super. A psík nerobil problémy? Ne. On je zvyknutý? Áno, A prídete budúci rok? A ešte neviem, či sa mi to podarí presne na tento dátum prísť na budúci rok, ale s mojím manželom si to urobíme ako tradíciu, že tu prídeme každý rok od teraz až do nekonečna. Určite by som prišiel aj keď to bude znova. Budeme sa snažiť o to, aby sme prišli. Tak som v Amerike budúci rok na novú sezónu, tak uvidím, kedy to bude a podľa toho sa rozhodnem, či prídem, ale určite by som rada prišla a pomohla zase. Budeme rádi. Super, pekná atmosféra, pekná oblasť, príroda, super. No, samozrejme, určite. Určite áno, dal som si priestor na zlepšenie a dosť dobrý.